sme žiaci 4. C triedy, odbor informačných a telekomunikačných technológií na Strednej odbornej škole informačných technológií Tajovského 30 Banská Bystrica. A sme radi, že sme sa mohli zapojiť do súťaže NOARK plnomiestny školám 3. Nakoľko sa jedná o elektroinštalačné práce v tejto súťaži, tak uvedený projekt do súťaže sme robili pod odborným dohľadom. Do tejto súťaže sme sa rozhodli vytvoriť projekt automatického zalievania s možnosťou ručného ovládania. Poďme si bližšie povedať, ako to funguje. Na toto zariadenie sme použili výrobky najmä od firmy NOARK. Napájanie zariadenia je z elektrickej siete 230 V striedavého napätia. Napájací kábel je privedený do ističa s prúdovým chráničom, ktorý nám nielenže istí celé zariadenie proti prípadnému preťaženiu alebo skratu, ale aj chráni pred nebezpečným dotykovým napätím. V prípade nebezpečenstva tu máme tlačidlo stop, ktoré pri stlačení odpojí celé zariadenie od napätia. Zapnutím spínača dáme toto zariadenie do prevádzky a že je zapnuté, nám dáva na vedomie zapnutá zelená kontrolka na spínači. Na digitálnych týždenných časových hodinách si nastavíme čas zapnutia a čas vypnutia. A v stanovený čas sa spustí čerpadlo, ktoré zabezpečí zalievanie pomocou zalievacieho systému, pričom sa rozsvietí zelená kontrolka. A samozrejme v určenom čase sa za zalievanie vypne a zelená kontrolka zhasne. Táto kontrolka oznamuje, že zariadenie zalieva automatickým spôsobom. V prípade, že je prítomná osoba, ktorá zhodnotí, že zalievanie je nedostatočné, môže ručne spustiť zariadenie stlačením zeleného tlačidla ručného ovládania, vtedy sa rozsvietí červená kontrolka, ktorá oznamuje, že zalievanie je spustené na ručné ovládanie, taktiež sa spustí časové relé, ktoré je nastavené na nami zvolenú dobu. Ak zhodnotíme, že zalievanie na ručné ovládanie bolo nedostatočné, môžeme ho spustiť opätovne. Ale ak zhodnotíme, že zalievanie bolo dostatočné, ale časové relé ešte neukončilo zalievanie, môžeme stlačiť červené tlačidlo ručného ovládania a podržať ho sekundu, čím prerušíme ručné ovládanie zalievania. A čo sa stane, ak vo vodnej nádrži vyčerpáme vodu? Aj túto možnosť kontrolujeme pomocou kontroly spodnej hladiny vody. Ak sa vyčerpá voda, tak kontrola spodnej hladiny vody sa vypne a čerpadlo zopne bzučiak s červeným petlom, ktoré signalizuje, že nie je dostatočné množstvo vody vo vodnej nádrži. Bzučiak má nepríjemný zvuk a aby sme ho nemuseli počúvať, až pokiaľ sa nedoplní voda do vodnej nádrže a aby sme nemuseli vypínať celé zariadenie, tak zapneme spínač vypnutia bzučiaka, ale na tomto ovládači sa nám zároveň zopne červená kontrolka, ktorá nás upozorňuje, že čerpadlo je mimo prevádzky. Takto funguje naše automatické zalievanie zariadenia, teraz si to poďme predviesť. Zariadenie je zapnuté do elektrickej siete. Istič s prúdovým chráničom je zapnutý a zopneme spínač, čím dáme celé zariadenie do chodu. Časové spínacie hodiny máme spustené, teraz si poďme vyskúšať stop tlačidlo. Ako môžeme vidieť, stop tlačidlo je zatlačené, dokým ho neuvoľníme, zariadenie není možné opätovne spustiť. Uvoľníme si stop tlačidlo, zapneme si ističe a zariadenie je spustené. Dobre, poďme si ukázať manuálne zalievanie. Po stlačení zeleného tlačidla sa nám dá čerpadlo do činnosti, ktoré bude čerpať vodu z vodnej nádrži. Pokiaľ by sme si všimli, že rastlina je už preliatá, môžeme to opätovne vypnúť červeným tlačidlom. Teraz si počkáme na spustenie automatického zalievania. Automatické zalievanie sa spustilo, zelená kontrolka sa rozsvietila a môžeme vidieť, že hladina vody nám rýchlo klesá. Bzučiak má celkom nepríjemný zvuk, takže otočením spínaču ho vypneme. Tak toto je naše zariadenie automatického zalievania. Ak sa vám náš projekt páčil, dajte nám váš hlas. NOARK plnomiestny školám!